Continental Film uvedie... Neviem sa dočkať, kedy už zaspieva. Som na teba taká pyšná, synak. A mama... Dobre... Takže... Ako nádherne spieva. Toto celý život sníva o tom, že raz sa stane šampiónom. Jedného dňa budem slávny kohutí boxer. Musíš si nacvičiť vlastný úder. Bankrot. Ale keď sa farma ocitne v ohrození... Myslím si, že viem, ako zohnať peniaze. Vyhráme zápas v aréne. A ja, že nás čaká niečo fakt náročné. Tvojím súperom je boxerské eso. Prichádza kráľ ringu! Budem bojovať! Je pravda, že chceš farmu zachrániť? O, áno! Ja ťa tak ľúbim! Iste všetko dobre dopadne. Čau, Zlatko, cítiš tú romantiku? Ja cítim fazuľu. Pekne, krásne poratieraš celý plot. Z dola nahor. A to ma naučí, ako sa bráni? Nie, ale keď už prídeme o farmu, tak nech aspoň vyzerá k svetu. Čo ty na to? Ak chceš vyhrať zápas, musíš sa stať kačicou. Nechaj sa viesť vlastným inštinktom. Páni... Ja ten zápas vyhrám. Je na čo sa vzlietnúť? Prosím? Chce, aby si lietal, kamoš. Predstav si, že si hus. Sokol! Orol! Drost mnohohlasný! Má dnes premiéru. Kikiriki a pár vajec. Teraz si predstav, že letíš ako veľryba. Veľryby nelietajú. Veď ani ty nie. Dobre, som veľryba. V kinách od 31. decembra.